Čau, ja som Alex a za svoj život som mal šancu strihať pre nie veľa youtuberov. No ako som sa dostal z toho najmenšieho na jedného z najväčších, aká je moja skúsenosť starým, koľko mi platí a či je naozaj v realite taký ako na videách? No, to sa dozvieš v dnešnom videu. No, začal by som asi tým, že ako som sa k nemu dostal. Bola to celkom náhoda, lebo zrovna som išiel vlakom do školy a počúval som podcast Stejka a Tariho a Tari v tom podcaste vravel, že má len jedného strihača, Robina. Mám jednoho střihače na full time job. Ahoj Robine. No tak mi docvaklo, že proste jeden strihač tomu isto nestačí, tak som mu zo strany napísal mail, že ja som tento, že proste viem strihať, že mám 6-ročnú skúsenosť so strihaním a bla bla bla. A poslal som mu showreel. Kto neviete, čo je showreel, tak to je krátke minútové video, kde som mu ukázal, že ako viem strihať. A o nejaký týždeň na to mi napísal, že super, že sa hlásíš, že hlási sa teraz veľa ľudí, ale že je tam nejaká šanca, že pošlem ti videjko, ty mi ho zostrihaš a keď bude dobré a najlepšie zo všetkých, tak ťa berem. Tak som ho teda zostrihal. K tomu som mal urobiť ešte 3 shorty a miniatúru, tu som tiež potom urobil, všetko som mu to poslal na mail. Čakal som a o nejaký ďalší týždeň mi napísal, že počuj, že zatiaľ to tvoje je najlepšie z tých všetkých. A ja som normálne že to fakt? Tak to bol pre mňa fakt brutál, akože to si fakt cením, že ma vybral, lebo bolo mi povedané, že tam bolo nejakých 40 strihačov a ja, vtedy ešte 16-ročný, proste som ich porazil kvázi, hej? Takže pre mňa to bolo proste brutál. Tari mi dal potom následne podmienky a potom keď sme tieto veci doriešili, tak som mu išiel strihať druhé skúšobné video a je to video Židím Brabus s úzkýma uličkama v centru Prahy. S tým videom som mal najväčší problém, aký sa mi kedy stal a k tomu sa dostaneme za chvíľu. Čiže urobil som mu teda aj to druhé skúšobné video, čo sa mu páčilo, čiže ma prijal, hej. Proste pre mňa to bolo super, že proste Tari ma prijal, hej. Dal mi prístup na kanál a išli sme bomby. Jedno video, také klasické, mi trvalo zostriať okolo 10-15, ten Brabus mi trval zostriať 20 hodín, hej. Čiže to bolo pre mňa dosť náročné, keďže chodím do školy stále, hej, ale nejak som to zvládal. A zatiaľ, čo som strihal tie 1-2 videjka za týždeň cez školu, tak som zistil, že to proste nestíham niekedy, hej, a že naozaj ani ja, ani Robin to nevieme zvládať dvaja. A predtým stačí iba Robin. Ale z nejakého dôvodu Tari začal vydávať jedno video za deň a tak sme zháňali ďalších strihačov, až sa nabrali nejakí 5, čiže sme boli v týme 7. No z tých 7 strihačov som mal najviac failov asi ja. Neviem, či to je kvôli môjmu veku, že väčšina strihačov mala nad 20-22, alebo len mojou nepozornosťou, no stalo sa. Jeden z tých najväčších failov, čo som si už myslel, že ma vyhodí a vôbec nepríjme, bolo pri tom videu s Brabusom. Už som mal hotové videjko a niečo mi tam vyskočilo. No len ja, hej, proste celý natešený, že už to mám, hej, že rýchlo, tak som to len odklikal a zrazu mi vypol premiér, hej, že tak čo sa stalo, hej? Tak som ho otvoril a všetko zmizlo. Doslova všetko zmyslo, pozrel som si autosave. V autosave máte ako keby zálohy toho projektu, že každých 5 minút sa vám ukladá v premiéri záloha. No všetko zmizlo. Tak som kontaktoval Adobe podporu, že nech mi prehľadajú notebook, aby mi to našli, ale ani oni to nenašli. Tak som si už povedal, že som v ťahu. Tak som písal Tarimu, on mi normálne ani neveril, ale dal mi druhú šancu, že ho mám zostriať proste ešte raz. No tak som ho zostrial ešte raz. Bolo to ťažké, lebo strihať takým tým štýlom proste to isté video, to je strašná nuda. Ale proste nejak som to zostrihal, poslal som mu to, našťastie sa mu to páčilo a prijal ma, hej, ale bolo to brutál. Väčšinou sa stávali také, že nejaký strihač proste nezabúroval ešpezetku na dobe alebo na aute, hej, to sme mali povinne. Ale mne sa ešte stalo, že pri oprave videa som omylom v Huge Effect natiahol na 1 minútu videa. Čiže vo videu Arianka objavila náš tajný akvapark, tak v prvých minútach toho videa sú vlastne rôzne Huge efekty v tom videu. Normálne, že dávam sem aj ukážku. Máme tu ročníky županíče. Čo to tady? No a to bol tiež celkom prúser, no z nejakého dôvodu ma stále Tari nechal a ďalej sme pracovali. No a teraz by som sa dostal asi k tomu, čo vás najviac zaujíma. A to je, koľko mi Tari platí. Zo začiatku to bolo na hodinovku, že sme mali nejakú určitú sumu. Nemôžem vám asi povedať presnú sumu,
No, bolo to pre mňa oveľa lepšie, ako keby, že som dade v Tesku a brigádujem, hej. Bolo to aj dvojnásobok, proste akože dobre platil, hej. Lenže asi nejak v polovici druhého roka to zrazu zmenil. My sme si zapisovali hodiny pekne do tabuľky a na konci mesiaca to kontroloval, že či to je akože reálne, že napríklad to video trvalo napríklad 16 hodín, hej, a tak. Napríklad pri jednej kontrole zo 7 strihačov sme len ja a jeden ešte strihač mali vlastne povolenú tú sumu. Ostatní mali strhnuté hodiny kvôli tomu, že mali nejak príliš veľa tých hodín alebo niečo. Tak zaviedol v polovici roka nový systém a to bol ten, že dával cenu za video, hej. Že bola zase tabuľka, každé video bolo priradené ku náročnosti. Čiže napríklad taká náročnosť mala takú cenu, takú, lenže sme zarábali menej. A to bol jeden z dôvodov, kvôli čomu som odišiel ja. Ale ešte než sa dostaneme k tomu, prečo som odišiel ja, by som chcel odpovedať na vašu otázku, že či som sa s Tarim vôbec stretol niekedy. No áno, stretol. Stretol som sa s ním dvakrát. Prvýkrát to bolo asi tak po 4 mesiacoch, čo som pre neho strihal. A to bolo u neho doma na návšteve. To bolo zase pre mňa proste brutál, že som u Tariho doma, že ty kuku, že fakt, že wow. Akože bolo to fakt zážitok a ďakujem mu za pozvanie, hej, díky Tari. A druhýkrát, čo som sa s ním stretol, tak bolo na takom skupinovom výlete so všetkými strihačmi, hej, starým všetko na kempe Stvožidla sa to volalo. A to bol za mňa úplne super výlet, hej. Pokecali sme, oddychli sme si, hej. A k tomu Tarimu, tak on není v realite taký ako na videách, hej, ako to väčšinou býva. On je úplne, že v pohode. Úplne som s ním v pohode pokecal. Napríklad ja sa teraz zaujímam o akcie, tak som sa ho spýtal na akcie, lebo aj on rieši akcie, tak hej, v pohode sme všetko pokecali, prebrali. V tomto je on akože super, vie sa s ním pokecať. A bola celkom sranda aj vidieť tie deti, keď videli Tariho. Napríklad jedli sme, obedovali sme a zrazu prišiel tábor detí. Prišiel normálne okolo nás, proste skúmali deti, že či to je naozaj Tari, hej, že je to Tari, není. A takto medzi sebou proste komunikovali, lebo Tari si dal taký klobúk, hej, okuliare, aby ho deti nepoznali. A to bolo úplne jedno, že či deti, či starí, či mladí. A nejaký detko išiel okolo nás, že vy ste tam starým? A takto, že proste zaujímavé to bolo. No. Za mňa super zážitok a to bolo asi posledné stretnutie s Tarim, čo som mal. A budem rád, keď bude ďalšie, hej, uvidíme, ale hej. No a prečo som od neho odišiel? Ono už dlhšiu dobu, keď som strihal Tariho videá. Ja som pre neho strihal necelý rok. Už som došiel k takej fázi, kde som sa už nevedel nikam posúvať. Už naozaj to video sa štýlovo opakovalo stále dokola. Jednoducho som potreboval niečo, čo ma bude viacej baviť, motivovať a kde sa budem zlepšovať. A tak som od neho kvázi odišiel. Akože neodišiel som úplne, zase to musím povedať, že neodišiel som úplne, ale na nejakú neurčitú dobu, kým zase naberem nejakú motiváciu. Ale čo musím povedať a za čo práca pre Tariho je úplne že brutálna, sú tie kontakty a skúsenosti. Kontakty a skúsenosti sú úplne top vec na tejto práci, lebo spoznal som tam fakt brutálnych ľudí, ako napríklad Miša, ktorého pozdravujem a tu máte jeho Instagram. Je to veľký frajer, s ktorým som si asi najviac rozumel a aj mi priviedol nového klienta, o ktorom si povieme ešte v ďalšom videu. A ďalšia vec sú samozrejme skúsenosti, pretože pri Tarim som sa naučil proste veľa nových vecí, akože fakt, že veľa nových vecí a aj dodržiavať nejak deadliny, aj keď cez školu sa to až tak ako ťažko dá, ale naučil som sa byť taký zodpovednejší. Čiže Tari, ďakujem ti za to, že si ma prijal. Ono som zabudol ešte povedať, že Tari mi dal ako 5. video, myslím, že to bolo 5. strihať Stánin pôrod. Video Druhé miminko je na svete, myslím, že tak sa to volá, tak som strihal ja. Ja si toho strašne vážim, že Tari mi dal ako 5. video, že mi proste veril, že mi dal ako 5. video strihať pôrod. Samozrejme som sa snažil to zostrihať čo najlepšie, lebo je to za mňa dosť dôležité video, hej, ich proste spomienka. Má to aj nejakých 1,5 milióna zliadnutí, za čo som tiež rád. Aj ma teší, keď proste ostatní youtuberi ako Big S, Tej, Mori proste reagovali na tie moje videá, čo som ja zostrihal, hej. Čiže to bola ďalšia vec, čo ma na tom tešila na tejto práci. A teraz aktuálne striham pre nového klienta, o ktorom si keď tak povieme v ďalšom videu, že prečo som sa rozhodol ísť za ním. Čiže keď budem vidieť, že sa vám video páčilo, že ste dali lajky, zliadnutia, všetko, tak to kľudne spravím a urobíme ďalšie videjko. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Dúfam, že ste sa dozvedeli nejaké nové info a majte sa pekne, všetko dobré do nového roka a
Čaute.